tejto videoreportáži sa pozrieme na tlačovú konferenciu spoločnosti Huawei. Táto konferencia pritom otvorila celú výstavu MWC v Barcelone a v podstate udala tón predstavovania noviniek. Najprv bol predstavený 4G router pre viacero zariadení kombinovaný s možnosťou nabíjania ostatných zariadení a potom nasledoval smartfón Huawei Ascend G2 LTE. Ten veľmi dobre padne do ruky, má prémiový dizajn a dodáva sa vo viacerých farebných vyhotoveniach. Nad operačným systémom Android je aj vrstva zjednodušeného používateľského rozhrania od Huawei. Predná kamera má rozlíšenie 5 megapixelov so širokým pozorovacím uhlom a clonou 2,4. Na fotoaparát je nadviazaný aj vylepšovací softvér, ktorý dokáže ubrať z veku a pohodlne odfotiť aj skupinu osôb prednou kamerou. A práve to je veľmi častá požiadavka na využitie smartfónu. Nasledoval prezident spoločnosti Huawei, ktorý predstavil asi najväčšiu novinku v ponuke tejto firmy. Ide o 7-palcový tablet Huawei MediaPad X1. Ten v sebe spája pripojenie na LTE sieť, dlhú dobu vydrže na batériu, možnosť pohodlného prehľadania obsahu a komunikačné možnosti vrátane hlasového telefonovania. Tablet MediaPad X1 je kompaktnejší ako iné 7-palcové tablety. V priamom porovnaní potom vidíte iPad mini a Nexus 7 verzia 2. Rám tabletu MediaPad X1 má len 2,99 mm, čo je úplne najmenej spomedzi porovnávaných tabletov. Vyhotovenie celého tabletu je precízne, zaujímavá je aj zadná strana tohto tabletu. Hoci má rovnakú plochu displeja, je kratší a užší ako iPad mini alebo Google Nexus 7 II. Spomenuté boli pritom aj tablety od spoločnosti Samsung. Aj v hmotnosti vedie MediaPad X1. Má totiž len 239 gramov, zatiaľ čo Apple iPad mini má 341 gramov a Google Nexus 7 II 299 gramov. Existuje biele a čierne vyhotovenie a po stránke dizajnu je MediaPad X1 ultrakompaktný, ultratenký, úzky a ľahký. Zadná strana je hliníková s plastovými okrajmi, čo umožňuje kvalitnú Wi-Fi komunikáciu. Celok ako tablet je veľmi odolný. Pomer displej lomeru pôdorys je v tomto prípade až 80%. Hrúbka tabletu je len 7,18 mm. 7-palcový displej má rozlíšenie 1920x1200 bodov s hustotou 323 bodov na palec. Ide o IPS panel so 178 stupňovým pozorovacím uhlom a je vyrobený špeciálnou technológiou lisovania za studena. Povrch je potiahnutý laminátom a jeho jas je až 515 nitov. Displej dosahuje bohaté farby, je o 20 až 30% úspornejší pri spotrebe energie a menej sa aj leskne. Aj po stránke fotoaparátu má Huawei MediaPad X1 navrch. Vzadu je 13 megapixelová kamera, vpredu je to 5 megapixelová kamera. Zadná kamera má clonu len 2,2, je zložená z 5 plastových elementov, ohnisková vzdialenosť je 28 mm a pre fotografovanie v sťažených podmienkach je tu špeciálny infračervený filter. Predná kamera je podobná ako v prípade modelu Ascend G2, ohnisková vzdialenosť je 22 mm, clona 2,4 a opäť je tu infračervený filter, ako aj preview okno pri fotografovaní autoportrétu. MediaPad X1 je založený na 4-jadrovom procesore High Silicon Kirin 910 s frekvenciou 1,6 GHz. Ide o celý systém na jednom čipe, ktorý je vyrobený už 28 nanometrovou technológiou. Podporovaný štandard s rýchlosťou 150 megabitov za sekundu umožňuje stiahnutie filmu za jedinú minútu. Tento tablet slúži tiež ako 4G router pre ostatné mobilné zariadenia. Jeho batéria má až 5000 mAh, čo umožňuje prehrať 5 filmov online, 8 filmov uložených v tablete, surfovať 15 hodín alebo počúvať hudbu 125 hodín. MediaPad X1 pri výdrži na batériu jednoznačne spomedzi porovnávaných tabletov vedie, a to pri bežnej aj náročnej prevádzke. Navyše, priamo z tohto tabletu je možné nabíjať svoje ďalšie mobilné zariadenie. MediaPad X1 môže fungovať aj ako telefón, je vybavený slúchadlom a 2 mikrofónmi s potlačením okolitého hluku. Ideálne je ho však použiť v spolupráci s handsfree súpravou. Prezident spoločnosti Huawei veľmi rád porovnáva svoje zariadenia s produktami od spoločnosti Apple. Aj tento raz tak urobil. Pred zrakmi novinárov porovnal iPad mini a svoj nový MediaPad X1, pričom tento sa mu zmestil do vrecka na nohaviciach, zatiaľ čo iPad mini nie.
Ďalším predstaveným zariadením bol inteligentný náramok TalkBand B1. Ten umožňuje hlasovú komunikáciu s tabletom, páruje sa pomocou NFC technológie, vo výbave sú 2 mikrofóny s potlačením hluku a batéria vystačí na 7 hodín hovoru. Okrem toho dokáže náramok monitorovať váš zdravotný stav tým, že registruje napríklad počet prejdených krokov alebo zistí, koľko vlastne oddychujete. TalkBand B1 odoláva vode a prachu, stupeň krytia je až IP57. Vo výbave je 1,4-palcový OLED displej, pričom tento je zakrivený. Veľkou výhodou je možnosť priameho nabíjania pomocou USB portu bez nutnosti nosiť dokovaciu stanicu. Vnútro náramku je vyberateľné, dá sa umiestniť priamo do ucha a náramky sú dostupné v 6 rôznych farbách. Najlepšie na tom sú potom ceny produktov. 399 € za 7-palcový 4G tablet s 2 GB pamäti RAM a 16 GB internej pamäti s možným rozšírením na 64 GB je fakt dobrá kúpa. A k tomu inteligentný náramok len za 99 €. To sú neskutočné ceny v porovnaní s áčkovými značkami.